Ak sa nemýlim, myslím, že už 500 žiakov tu na škole používa Presne tak. Túto aplikáciu Tell Me. Prejavilo sa to aj na ich nejak výsledkoch, alebo tak? No, robili sme taký v podstate anonymný prieskum, kde sme zisťovali to, že či sú efektívnejší pri príprave do školy, že či sa im to páči, či to v podstate vie nahradiť učiteľa, ale len vtedy, keď učiteľ nie je k dispozícii. Napríklad, že keď dojde žiak domov večer a pripravuje sa na písomku, tak samozrejme už asi nezavolá učiteľovi, že prosím vysvetli mi tie matice, lebo vôbec nechápem. Vtedy práve sa vie pozrieť do aplikácie Tell Me, vie tam zadať prompt, alebo teda príkaz, že vysvetlí mi matice, nepochopil som to v škole a vtedy je tá aplikácia veľmi osožná. A toto presne dokáže, že vysvetlí mi? Lebo jedna vec je vychrliť nejaké poučky, dobre, že to sa dá kdekoľvek nájsť, ale toto vysvetlenie, to je tá zaujímavá vec. Áno. Presne tam sme sa dostali, že ono to nie len vypisuje fakty, ale ono to vie vysvetliť, že prečo je ten fakt tak, ako je napísaný. A ja keď tomu nepochopím, tak môžem sa ešte dopýtať. Že nepochopil som, že prečo tie matice fungujú takto a takto. Ešte mi to prosím vysvetlí.